Takže Jarko, Jarka som požiadal, že je to doceláca 2420 Marian Píka Sada, či nie je toto? Áno, zatlieskajme naše diváko. Predsa máme, sme lepší, tak Lenka nám vždy pridáva. Áno, presne. Sme lepší! Sme lepší! Tak, naprav si. Chalani. Aby nedošlo k zraneniu, hlavne. Dobre? On sa nevedel dočkať, to je presne to, ako husky sa nevie dočkať svojho ťahu. Naprav si opratu z jeho papule. Tak, a nechaj ho, keď chce. To je úžasné. Chápete? Na toto sú šľachtené ťažaky. On proste bol ako husky. Keď ho nezapnete, on už proste sa bude na tom vodítku. Laco Ďurica, Gaštán a Mišo a rovnako hladký postup do druhého, pevne verím, výrazne ťažšieho kola. Pripraví sa Štefan Štajer. Bourbonko má len 749 kg, 1500 za sebou a už prekonal 10-metrovú metu. Nehaď sa, lebo to odrapíš a pôjdeš. Narovnaj na... Takže máme 5 postupujúcich, Brutovský, Ambrož, Blaško. Kajko, narovnaj nami. Jatý. Dobre, pochvál ho. Pochvál ho. Ide, ešte! Pochvál ho. Čas. 10. 20 sekúnd, 20 sekúnd. Hejta. Je to ťažké, ale vidíte na tom výrazku, že naozaj tam... Ešte raz, že je to, aké to plemeno, počkajte. Uráča, hijo! Juránsky, naše národné plemeno, chvála Bohu. Ide! Na pravú podrušinu, zle sa mu bude ťahať. Stop! Stop!